Čaute u nového videa, ja sa volám Alex a toto je druhý vlog. V dnešnom videu pôjdeme do významnej dediny, ktorá sa volá Čičmany. A sú tu veľmi krásne domčeky, ako napríklad tu. Vidíte, sú tam také kresby. A to je ako keby krásny domček. Aj tu sú, proste v tejto dedine sú všade takéto krásne domčeky. A aj tu sú ich tu proste nekonečno, pretože to je malá dedinka, ale veľmi významná dedinka. A možno, že tu bývajú aj ľudia. Vidíte? Tu sú všade domčeky, už sme toľko obehli. Sú tu aj takéto domčeky, sú aj tuto, dokonca majú aj záhradu, čo som nečakal. Sú tu aj také domčeky, ide auto, musíme dávať potko. A tu je dáky potok, krásny potok, vyzerá úplne nádherne. Tu niekto má auto, takže v týchto farebných domčekov, akože nie farebných, ale že kreslených domčekov, vážne niekto žije. A ide strašne veľké auto. Strašne veľké auto. A tu sú uličky, akože čistá, malá, obyčajná dedinka, len je významná preto, lebo sú tu krásne domčeky. Toto je druhé video, keď sa nemýlim. A proste to je krásna dedinka. Tu okamžite musíte ísť. Ja to dám aj do popisku videa. A tam je dačo veľmi strmé. Počkajte, vy to nevidíte, lebo sú tu tie domčeky a stromy krytí. Wow, to je nádherné. A zase ide auto. A tu je asi taká zasypaná rieka, potôček malý. Tu sú tiež takéto krásne. A niektoré takéto nemajú. Ja neviem, prečo také nemajú. Asi preto, lebo nechceli, aby mali. A tu je taká penziónkatka. Sú tu aj autá iné. Je tu aj motorkár. A sú tu aj normálne domčeky, aj takéto pekné. Neviem, čo tam je. A ďalšie auto ide. Tu sú veľa aut. Keď ste nevideli to minule. A počkaj, už to vidno. To je asi také lyžiarske stredisko. Ale strašne strmé. A pozrite, tu sú aj také zvieratka. Také vtáčiky. A pozrite, tu je takýto divný dom, ktorý, keď to nevidíte, tak vyzerá to, ako by mal hnedé. Hnedé, viete, toto má biele a toto hnedé. Alebo oranžové, ja neviem. A z tejto strany má biele tiež. Toto tiež. No. A tu je taký ruživý domček, ktorý to už nemá. Mohlo by byť také, že no škoda, že nie sú všetky domčeky takto krásne. To by bolo ešte lepšie. A tu je taký úplne veľký. Tu je dačo zničené, neviem čo. A vyzerá to fakt, že nádherne. Vidíte? Tu je taký domček a sú tu aj takí ľudia. Počkajte, prečítam. Drevenica, Horné Čechovce, rok 1765, kultúrna pamiatka. To je asi také muzeum. Aj tu je dačo. A ide bydliska. A tam je taký kostol. A tu je dačo. To je čo? To je takéto veľké pány. Buha. Tak ideme. Keby ste nevedeli, toto je môj brat a oco. A tu sú ešte ďalšie dve, ktoré sú prázdne. A tu je dačo. Skúsme to. Ale to je za peniaze. Takže, no. Sú tu veľa ľudí. Na začiatku nebolo toľko veľa ľudí. A tu je aj taká reštaurácia. Tu je tento potok. Tak ideme za otcom a bratom. Tu je tiež buha. Teraz idú veľa aut. Poviem pravdu. Neparkovať 20 metrov, no parking. A tu je taký mini domček. A tu sú také veci. Vidíte napríklad kopitca alebo nohavičky, krpko. Tu je taký kohút. Tu je taký domček maličký. Ideme sa pozrieť, Nuka. Pani, dobre, ja sa tam ani nezmestím.
Tu je táta ovečka a ideme za otcom a bratom. Tu je dokonca táta restaurácia. Fúha. A to je takto. Tu je dačo napísané, ale toľko veľa nebudem čítať, lebo to je strašne veľa, pozrite. Také domčeky. Proste od terasa. Tam vidno dokonca mesiac, keď ste si nevšimli. A ideme hore. To je tiež databalica, neviem čo to je. Ideme hore a tu sú tiež domčeky. A tu už není slnko, tak to je už docela zima a tmavo. A proste pekné domčeky, proste poznáte takú dedinku. A ešte, brada, oco, idú tam, som zvedavý, čo tam bude. Keď to chcete vedieť, tak dajte like a odber. A ideme na to. Ale vážne, dajte. Páni, to je veľký kostol. Dúfam, že ste ho dali. Dobre. A tu sú schody. To bude dlhá cesta. Strašne svieti slnko. A na mojej kamere to nevidno, to slnko na mojej kamere je také biele. A to sú veľa mlaky. A tam je, že sveté misie 1950-2000. Fúha. A páni, to vyzerá, aké by bolo také mesto. Poďme sa pozrieť, čo je tu dnuka. Dobre, sme tu. Toto je taký kostol. Sú tu také sviečky. A tu dole je strašne pekne. Takže tu je sedačka. A ideme. No, toto tu vyzerá pekne. Tam je dáte ihrisko. A tam je tá lyžiarska. Fúha, tá je ale strašne veľká. Však sa pozrite, pre vás je to maličké, ale keď to pozriem z môjho pohľadu, tak to je jak Gigant Mutant. Ale vážne. A to je veľký cintorín. A tu sú takéto domčeky, ktoré sú na polovicu takéto. Viete, tie, čo sú významné v tom meste, či dedinke, či čo to je jedno. A to je ihrisko. Poďme sa pozrieť na to ihrisko. Ale neviem, jak sa tam dostaneme. Cez toto. A to je asi takého pozemka, tak asi tam nepôjdeme. A tu sú tiež takéto domčeky. A páni, tu je dačo oranžové. Neviem, čo to je. A tu sú tiež také páni. Tu je dačo. A to si neprečítame, lebo to je dlhé. Tu je domček. Pani. Tam je veľký les. Tak. Pani. Keď tu bude také ihrisko, môžeme ho tiež recenzovať ako minulé. V minulom videu, keď sa nepamätáte. A tu je to jak most. Tu sú suveníry, keď to neuvidíte. A tu je dáky potok. A tu dáky most. A tu je dajaké turistické informácie. Centrum Čičmany. Tu je tento potok. Proste krásna dedinka, akože Potlesk. Ale tu sú tako veľa mostov, čo ma naozaj prekvapuje. Fúha. A tu je aj takéto proste schodíky. A toto video už veľmi veľa trvá. Takže keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a čaute.